Jedným bolestivým rozchodom si už prešli. Bývalo nám spolu dobre. Bývalo. Ale ich mami urobia aj nemožné. Ty a Natali budete aukčný tým. Aby ich dali opäť dokopy. Vždy si zo mňa dostal to najlepšie. Možno to vieš stále. A Valentín je na to, ako stvorený. Nasleduj svoje srdce, sladko. Je to klišé, pretože je to pravda. Raz som to nechal odísť, ale druhý raz ťa už nenechal. Magický Valentín. V nedeľu o 20:30 na Doma.